Dúfame, že aj naše dievčatá v dvojkajaku by možno mohli zopakovať vzor a príklad svojich mužov-kolegov, ktorým sa to podarilo. Nebudú to mať ľahké, pretože pochopiteľne ktoré sa budú usilovať o to isté, čo naše reprezentantky. To sú diváci, ktorí po tom, čo ich favoriti, čínsky reprezentanti v C2 Guang Liangmeng a Wen Yunyang splnili svoje očakávania, najmä očakávania fanúšikov, tak už pomaly opúšťajú tribúny, ale zdá, ešte tu zostalo možno 2-3 tisíc divákov, ktorí si pozrú posledné dve rozjazdy dnešného programu. A tu si môžeme predstaviť dráhe číslo 1. Budú reprezentantky Južnej Afriky Michelle Erejová a Bridget Hartleyová. V druhej sú Japonky, v tretej Finky, v štvrtej Poľky, v piatej budú spolu s Poľkami najväčšími adeptkami a superkami našich nemecké reprezentantky, v 6. dráhe budú slovenské vodáčky, v 7. reprezentácia Česká, v 8. Veľká Británia, v 9. Španielsko. Tu je japonská posádka Shinobu Kinamotová a Mikiko Takejová, Finky Anne Rikalová a Jenny Mikonenová, dráhe číslo 3. Beata Mikolajčiková, Aneta Konečná tvoria posádku poľského dvojkajaku. V 5. dráhe budú najväčšie favoritky tejto rozjazdy Fanny Fischerová a Nicole Reinhardtová. Na chvíľočku sa pozrieme do tvári našich reprezentantiek. Ivana Kmeťová, vpredu za ňou Martina Kolová, 23-ročné reprezentantky Slovenska, jedna z Novák, druhá z Bratislavy, momentálne členky Národného športového centra. Tu sú naši susedia z Českej republiky, Michala Mrusková a Jana Bláhová, reprezentantky Veľkej Británie Jessica Walkerová, Anna Hemmingsová, napokon Španielky Beatrice Manchonová a Sonia Molanesová. V veľmi dobrej forme sú najmä nemecké reprezentantky, majsterky sveta. Lani z Duisburgu na svetovom pohári v tomto roku zdolali veľké superky Maďarky o sekundu a 55 stotín. Takisto poľské dievčatá zdolali na poslednej regate v Poznaní naše reprezentantky. Vyhrali svetový pohár na domácej vode na jazere Malta, pravda, za neúčasti Nemecka a Maďarska. Takže sledujeme predovšetkým dráhu číslo 6 a vlastne favoritky v 5. dráhe Nemky, ktoré sú Nedveda a Polky v 4. dráhe. Naše dievčatá majú svoju olympijskú premiéru. Sú to uradujúce majsterky Európy na neolympijskej 200-metrovej trati, ale teraz, čo sa udialo? Ako keby prudko spomalili. No, sme svedaví, sledujeme tieto preteky spolu s Jaroslavom Ostačilom a podotýkam, že postupujú do finále prvé 3 pretekárky, respektíve prvé 3 lode naše v 6. dráhe. A pozrieme sa, ako to vyzerá. Slovenskí sú na 4. mieste. A zaostávali o 67 sekundy za Poľkami. Poľky sú v 4. dráhe, 5. Nemky a 6. slovenské reprezentantky. Z tohto pohľadu ešte naša biela loď nie v závere, až teraz sa posúva dopredu. Sú stále 4. To by nestačilo na priamy postup do finále. Posledné metre naše dievčatá zaostávajú. Tam v tej úvodnej polovici trate neboli také rýchle a už to vyzerá tak, že naše dievčatá určite do finále priamo nepostúpia.
týchto chvíľach sú na prvom mieste reprezentantky Nemecka, ktoré dopadli na prvom mieste, a naše dievčatá teda budú musieť bojovať o postup do finále ešte na druhý pokus v semifinálových jazdách. Prvé sú Nemky časom minúta 43,412 sekundy, tu sú víťazky. Druhé Poľky zaostali o sekundu a 219 tisícin. Tretia je Česká republika, takže české dievčatá, ktoré sa dostali vlastne trochu so šťastím ako náhradničky na olympijské hry, sú tretie a zabezpečili si priamy postup do finále. Štvrté sú Finky, Španielky, šieste Japonky a teraz je dôležité, aby sme boli aspoň 7, pretože to by zaručovalo postup, áno, do semifinále. Takže slovenské dievčatá, dovolím si povedať, nečakanie až na 7. mieste. To je určite sklamanie predovšetkým pre ne, hoci už som povedal, sú tu debutantky, mladé pretekárky, ktoré sa na medzinárodnej scéne vlastne medzi ženami presadzujú len možno posledného poldruha roka, ale predsa len sme určite čakali lepší výsledok od nich. Neviem, čo sa tam stalo v tej prvej polovičke trate, ako to videl Jaroslav Ostrčil. Myslím, že ten začiatok, štart na tej prvej stovke zvykli byť viacej vpredu, čiže ako keby zaspali trošku štart. Potom v polke trati to trošku korigovali, myslím si, že boli štvrté na 250 metrov a to ešte signalizovalo, že by mohli. A ten záver bolo vidieť, že v podstate ich predbehli ešte aj Španielky a dokonca Češky, ktoré vaše devčatá porážali. A dúfam, že je to otestovanie si svojich schopností, ale trošku sa mi to zdalo pomalšie, ako zvykli jazdiť na svetových pohároch alebo majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta. Olympijská príprava býva vždy odlišná od prípravy na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta a vidíme, že Tunak Kavči, K4, Tibor Šoš aj Pavol Plaho skúsení a dokázali pripraviť pretekárov veľmi dobre, tým, že vyhrali jazdu a budú bojovať o medailu a veríme, že o tú najvyššiu. A Mariana dievčatá, myslím si, že zaostávajú za našim očakávaním, hoci podali výkon, ale na finále a popredné umiestnenie zatiaľ to nestačí. Dúfam, že v semifinále sa, jak sa hovorí, prebudia a pokiaľ je to únava, je to ťažšie a pokiaľ je to mierna indispozícia, môže sa stať, že do zajtra sa jednak na tisícke a vo štvrtku dievčatá na 500 metrov trošku zregenerujú. Čakali sme určite, že bude priamy postup, ale ešte nič nie je stratené, majú obrovskú šancu. Samozrejme v semifinále a veríme, že vo finále budú. Veľkým prekvapením tejto rozjazdy je naozaj tretie miesto dievčat z Českej republiky, ktoré síce zdolali na poslednej regate v Poznaní našu dvojicu, ale tam trošku zasiahlo do hry aj možno počasie v Poznaní, lebo naše 100 metrov pred cieľom ešte viedli, ale potom zafúkalo, chytili tú protivlnu a museli balansovať na lodi, čo ich stálo vlastne prvé miesto. Dievčatá budú mať teraz jeden deň voľna na to, aby sa trošku zregenerovali. Možno opadne aj tá nervozita z toho olympijského debutu. Už som spomínal, že sú veľmi rýchle, pokiaľ ide o šprint na 200-metrových tratiach, sa umiestňujú pravidelne na svetových pohároch, na medailových stupňoch. Zatiaľ v tejto olympijskej 500-metrovej trati majú na svojom konte najlepšie 4. miesto z voľnejších majstrovstiev sveta a podobne aj z tohto ročného európskeho šampionátu v Miláne boli 4. Trošku chýbalo také akoby iskra v výkone. Ja si myslím, že tiež podobne ako v prípade Mariana, kde sa mi zdala určitá únava a pomalšia frekvencia ako zvykne. U dievčat som mal ten istý pocit, že či to je už únava a tá rýchlosť nebola taká, na akú sme zvyknutí, čiže verme, že to bola momentálna indispozícia, možno nervozita, prvý štart na olympijských hrách, ak to niečo spôsobí. V tom semifinále verím, že bude v poriadku, aby sa dostali do finále.